možno ste to zachytili, možno ste to aj nezachytili, ale skôr predpokladám, že ste to nezachytili, lebo v takúto nekresťanskú hodinu vstávať je počas prázdnin absolútny nezmysel, ale počas celého júla vysielam v rádiu ráno ja. Celý môj metabolizmus sa musel otočiť. A keby len metabolizmus, ešte aj biorytmus. Časť vlogu by som chcel venovať asi najväčšiemu hip-hopovému festivalu, ktorý existuje. A vy veľmi dobre viete, aký ja mám k tomu hip-hopu zrelý vzťah. Idem tam aj z toho dôvodu, že môj dlhodobý partner, teda ono to tak čudne znie, môj dlhodobý partner Samsung sa chce trošku so Separom stretnúť, pretože mu chcú odovzdať jeden, že zlatú S9+, Plus, čo nemám ani ja, za to, že spolu s Polygarantom spravili videoklip, ktorý je celý natočený na S9. Čoho dôkazom je v podstate to, že videoklip a akékoľvek videá sa dajú normálne točiť aj na telefon. Ja ale na hip-hop žije idem s tým, že potrebujem mať obe ruky voľné. To znamená, že som do Nového Mesta nad Váhom som zavolal Miša. Mišo, čau. Čau, čau. Mišo, a toto možno ste mnohí ani nevedeli, Mišo bol prvý človek, ktorý mi gratuloval k 100 000 subscriberom. Hej. A ktorému si voláš, že ako sa pridávajú titulky do videí, keď si začínal s vlogami. Miša som zavolal, aby držal vlastne kameru, aby sme mohli Separovi ten telefón odovzdať a ešte zopár nejakých balíčkov. Takže ideme na hip-hop žije. Lenže ja sa musím dať trošku asi do pucu. Najdôležitejšia vec na hip-hopový festival je, aby som zapadol medzi mládež, medzi tú omladinu a aby bolo jasné, že som vysokoškolsky vzdelaný človek. Toto je moja alma mater. Budem jediný na hip-hop žije, ktorý bude mať tuto mikinu z West Side. Máš aj gumáky, či nemáš? Zoberiem si tieto off-whiteové? Tie sú lepšie podľa mňa. Dobrý deň. I love it. Toto, veziem Ricka Rossa. Nie. Kde je? Je strašne tmavý a sedí úplne vzadu. Cvrkol sa a zbledol. Nie, je v kufri. Dokonca. Telefónne číslo. Jasne. Ja si myslím, že za... Ďaká. Dobre, pichnite sa sem dozadu. Hej, lebo mám Ricka Rossa vzadu. Okay. OK, a musíme rýchlo nájsť Separa, mal by byť u seba. Full HD, 4K. Cúvacie kamera, GTA, chápeš? Prvýkrát v živote idem na nejaký festival a mám, že artist, chápeš to? Vieš, čo to je? Vieš, čo to pre mňa je? Sia, toto je veľký šéf, tento sajfa. Pozor na, jasné, kámoško. Decka, žiaden alkohol, žiadne drogy, neblaznite. Otvára to tretie oči, nechajte ich zatvorené. Ahoj, Saifa. Mrzí ma to, ale Separ musel ísť ku kaderníkovi trošku skôr ako som očakával. To znamená, že išiel si spraviť asi niečo s vlasmi, tak možno skočíme za ním, aby som mu ten telefón dal, ale mal byť v tomto stánku a už tam nie je. Voláme si, ďakujem, čau. Čau. Máš taký zdrvený hlas. Zaspávam na kresle. Ježiš, komu je lepšie? Prosím ťa, ty teraz zaspávaš v kresle, robia ti tie copiky, nemôžem ti ten telefon priniesť tam? Dodi. Vieš čo, k Soxo pri Poluse, také aj masáže tam robia. Brácho, moja žena je tam varená, pečená, to mi nemusíš hovoriť, jasná. No, tak s Oxesom. Neodíď mi odtiaľ, Mucko, dobre? Paško, teraz ma ešte len striha, takže ja tu budem ešte pol hodinu určite. Aha, dobre, ja som nevedel, že máš vlasy, lebo máš stále šiltovku. OK, dobre. No, však copy mi robí, vieš. Ja, aha, OK, dobre. No. Dobre, som dobre, tam. Tak som tu. Ďakujem, dobre, si veľmi zlatý, papa, čau. Separ je... Tam je taký kontrast medzi tým, že ako on vyzerá a aký on je, že to je až neuveriteľné. Separ stal na začiatku Lamovej kariéry. Separ bol prvý host, ja som to v tomto vlogu inak už hovoril, prvý host, ktorého som zavolal a hovorím si, ty kokos, že toto možno. Ak by on bol zlý, tak Lamu ani nebude Lama pokračovať. Takže Separovi za to ďakujem, že je taký, aký je, lebo strašne milý. Pardon. Nechceli ma pustiť na stage, ja som mal album celý pripravený, tak ja neviem. Ale ja som neblázni, tak ja som mal papier vypísaný celý, ne?
Prejdem, nie je tam, nejde tam, nejde tam natesno? Ďakujem veľmi pekne. Čau, čau. 20 minutes later. Evidentne možno narušíme teraz tak trošku takú koncentráciu umelca pred jeho životným vystúpením. Dobrý deň, prosím, mal by tu byť Julius Separ? Áno, hej, hej, očakáva nás. Áno, dobre. Hej, ďakujeme. Aj moja žena sem chodí, teda ona chodí do Kubikom. Áno. Viete o tom? Dobre, milá, ne? Veľmi milá. Zlata, že? Môžete si prejsť hore na prvé poschodie. Dobre? OK. Čači sa. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Zdravím. No jasné. Toto je chulostivá situácia? Tak budem ťa kryť. Dobre, ja ti budem robiť ruky. Hej, nie je vidno Separa? Ne. Dobre, okej. Okay. Tak je tu Separ. To som ja. Ale musíš aspoň hlasovo byť, hej? Hej, som s tebou. Dobre, Separ je pre mňa dôležitý v tom, že odštartoval moju YouTube-ovú kariéru. Ja som to už raz spomínal. Yes. Ale je to fakt tak. Nie je ťa stále vidno. Lebo hovorím, že keby bol Separ hajzel a prišiel do Lamy a celé by mi to znechutil, tak by som v tom živote nepokračoval. Ale on ma naučil tomu, že napriek tomu, že človek vyzerá ako hovado ako hovado potetované, poloprimitívne, hej, by tak človek očakával, tak zrazu jednoducho on je jeden príjemný človek. A teraz ho samozrejme nemôžem úplne zvlášť ukázať, lebo je v chulostivej situácii, pretože sa mu medzi nohami robia také kučierky a... Dali mi pani Kalická zo strun na chrbáte. Toto je nejaký tvoj ceremoniál pred vystúpením, alebo je to také, že musíš to mať vždy fresh? Musím to mať vždycky fresh. OK. Lebo ono, ja mám také, toto pani moja zlatá by ti vedela povedať, mm-hmm, že niekedy začne z toho trčať pár chlupkov, tak som z toho nervózny. Pohodne, už ma vidie, takže som... ja si to práve, že chcel... Že začne to byť také nepríjemné pre mňa, takže ja si to hneď po koncertoch rozpletám a celý týždeň nosím šiltovku alebo drdolo. Aha. A na víkendy si vždycky nechávam robiť fresh copy. Chcel som ešte jednu vec Separ s tebou rozobrať, pretože ty si hosťoval na jednej pesničke, ktorá trošku súvisia, ja som to už naznačoval aj v tomto vlogu, že ste spravili, teda Polygarant je ten, ktorý je to akože zastrešuje, ty si hosťoval na tej pesničke, ktorá celá je spravená na S9+. Keď ti niekto povedal, že idete točiť klip na telefón, tak si čo povedal? Zlákol som za toho. Zlákol si za toho, však? No jasné. Hovorím si, že môže zvládnuť telefón 4K real-time nahrávať klip, že ozaj. A ono to v podstate zhápli chaloši, ukázali mi prvé zábery a som dostal akože vybavené. Takže fakt. Čo ti poviem? Ten obraz je brutálny, no. A konec koncov, keď si pozrieš ten klip, no, a niekto by ti nepovedal, že to je na telefón. To ani nevieš. Tak to nevieš. No. Tak toto je tá zlatá edícia, aj? Ja som vám to už ukazoval, ale... To je moje? Aha. Čo, kúruje? A naozaj sa tešíš na to? Vážne, brácho, mám ho rád ten telefon, ja som si o tom držal, no keď ďakujem pekne. Nemáš vôbec začať. Ďakujem, bude Samsungáčik od dneska teda. No, akože, no a minimálne to vyskúšaj, akože no, určite. Čo sa týka podľa mňa fotenia, tak tam není. Nemáš nejaký nôž? Nie, ale počkaj, nemáš špáratko tu? Ale nie také Pellegriniho, ale také nové špáratko, lebo ja mám niečo medzi zubami. Večer tam bude nejaké Pellegrini špáratka. Nemáte tu špáratko má tam nikde? Okay. Akože, tak ja som slušný. Vy ste nezapotali? To je Saifa, to je Monika. Moja osobná kadernická osoba. Aha, ja sa prejdem vašimi cenami. Tým budem šiť sebi mu vlasy takto. No, a kľudne si to daj, Vraško, vôbec nebude vadiť kúsok tvojho smietka medzi vlasami. Ale... Koľko ste nové návažno zabalené. Ale to je zlaté, počkaj, Mišu, poď to, lebo to je... Počkaj, tu to je ešte jedna, táto vec. No, rozbal to. Rozbalím, zatiaľ si vyšparaj zuby. Ale, ja si musím tie grill skúpiť, lebo... Mám inak, môžem ti dať, keď som rovnaký chlop, jak ja, tak ti požičam. Ale... Počkaj, toto si... Počkaj, ja to, mne to nejde, ja to... No, však to vypadne časom. Tak, mám to. A teraz neviem, že ako úplne to... Ne, ty si išiel úplne inokrát. Zle, úplne zle? Aha. Tak, to by dostal. Takto. No, počkaj, Vraško, tak to je veľký extrém nejaký. Tak to je gold, chápeš? Pozor.
Garzonka na krku. Kámoš, to garzonka plus predsieň. Garzonka a v nej predsieň. Kokos v rúcu, to máme velikánsky displej. No. Kokos, wow. Tak ďakujem. Nemáš vôbec za čo. Jeho vytáhol. Ale ja mám tam taký... Taký obyčajnejší. Depiol! Ja mám taký istý. Dobre. Ďakujem za takúto prepadovku príjemnú. Nemáš za čo, ďakujem. Večer si tam? Vieš čo, idem s mojou ženou na večeru. Dobre. Zajtra má jej sestra oslavu narodeniny. Máme tie isté tenisky. Výborné sú, mám ich rád. Papučky. A ja ich mám rád. A môžeme sa večer opäť šermovať telefón. Že to by bolo by to oveľa erotickejšie. Nech ti vyjde vystúpenie, hej? Ďakujem pekne. Dobre. Mier, láska, porozumenie. Sepa. Díky moc. In the building. Yeah. Ako sa zvykne hovoriť, v každej dobrej kriminálke sa zločinec vracia na miesto činu. Ešte raz by som sa naozaj chcel čo najsrdečnejšie poďakovať Katke a Norovi, že sa takýmto spôsobom posnažili a že mi zachránili ten dron, s ním je naozaj všetko v poriadku a neváhali a doslova nasadili svoj vlastný život na to, aby mi ho zachránili. Tento vlog zakončujem krátkými dvomi storkami, ktoré postla Katka na svoj Instagram, lebo žiaden záber z tej vysokozdvižnej plošiny som nemala. Bolo to až vo výške 17 metrov, takže vidíme sa pri najbližšom vlogu. Čaute. Odtiaľ to zobrali.